Môžem sa vás opýtať na Irán, pane? Takže dovolte mi povedať, keďže sa budete pýtať na Irán, dovolte mi povedať niekoľko vecí. V prvom rade si myslím, že je veľmi dôležité, aby americké médiá boli úprimné k americkému ľudu v tejto konkrétnej otázke, pretože to ovplyvňuje nielen otázky verejnej politiky, ale v skutočnosti to ovplyvňuje mier a vojnu. A presne to tým myslím. V posledných dňoch som videl niekoľko správ amerických médií o 10-bodovom návrhu Iráncov. Pokiaľ viem, keďže som do toho zapojený, videl som kolovať aspoň 3 rôzne návrhy. Prvý návrh bol predložený a úprimne si myslíme, že ho pravdepodobne napísal ChatGPT, poslaný Steveovi Witkoffovi a Jaredovi Kushnerovi. Ten bol okamžite zamietnutý. Skončila v koši a bola odmietnutá. Bola tu druhá, 10-bodová ponuka, oveľa rozumnejšia, založená na niektorých rozhovoroch medzi nami, medzi Pakistancami a Iráncami. To je tá 10-bodová ponuka. To je tá ponuka, na ktorú sa prezident včera odvolával. Úprimne, videl som už aj tretiu 10-bodovú ponuku, ešte maximalistickejšiu ako tá prvá, ktorá koluje na rôznych kanáloch sociálnych médií. Teraz, čo je na tom všetkom zaujímavé je, že som videl, ako to zverejnili a rozoberali viaceré médiá, ako napríklad The New York Times, CNN a ďalšie. Pôvodný 10-bodový návrh, ktorý bol založený takmer len na tom, že ho náhodný človek v Iráne poslal do verejnoprávnej televízie krajiny, a potom tvrdili, že to nejako predstavuje vyjednávaciu pozíciu vlády. Je to ekvivalent toho, ako keby niekto, povedzme, demokratický mestský poslanec v Boise, v Idahu, povedal niečo absurdné, miestna verejnoprávna televízia by túto absurdnú výpoveď odvysielala a potom by to The New York Times zverejnil, ako by to bola pozícia prezidenta Spojených štátov. To vôbec nedáva zmysel. To, čo sa deje v Iráne je, že je pozícia vlády jasná. Rokovať so Spojenými štátmi. V Spojených štátoch zastávate funkciu prezidenta Spojených štátov, čo znamená poslať vyjednávačov do Pakistanu a zúčastniť sa tohto rokovania v dobrej viere. A áno, sú tam aj nejakí šialenci na okraji iránskej spoločnosti, ktorí anonymne unikajú informácie, či už na propagandistické účely, zo zahambenia, alebo preto, že sa im nepáčilo, čo sa stalo. A posledná vec, keď hovorím, že sa im nepáčilo, čo sa stalo. Čo vieme je, že Spojené štáty dosiahli svoje vojenské ciele. Čo vieme je, že Spojené štáty mohli Iránu uvaliť ďalšie významné vojenské a ekonomické náklady. A stále majú schopnosť to urobiť. Ale my, našťastie v tejto chvíli, si myslím, máme prímerie. Vďaka vedeniu prezidenta Spojených štátov, prísľubu Iráncov otvoriť Hormuzský prieliv, máme rokovanie, ktoré by sa malo začať tento víkend. To je pravda. Myslím si, že je to dobrý prvý krok. Uvidíme, či sa nám v nasledujúcich dňoch podarí dosiahnuť ďalší pokrok. Môžem sa vás opýtať na Libanon? Povedzte. Pretože existuje nezhoda o tom, či je Libanon súčasťou tohto návrhu. A predseda parlamentu, budete sedieť na druhej strane stola v Islamabade. Povedal, že považuje rokovania počas vojny za iracionálne, preto by požiadal Izrael, aby pozastavil útoky a vytvoril priestor na rozhovory. No, predovšetkým viem, že dnes prebehli rozhovory medzi Izraelčanmi a vedením našej krajiny. Nezúčastnil som sa toho, pretože som bol zanepráznený vecami v Maďarsku. Možno sa vyjadrím, keď nastúpim do lietadla, ale dovolte mi povedať, naozaj si myslím, že prebieha veľa nečestného vyjednávania a propagandy. Myslím si, že to vyplýva z legitímneho nedorozumenia. Myslím si, že Iránci si mysleli, že prímerie zahŕňa aj Libanon, ale nezahŕňalo. Nikdy sme takýto sľub nedali. Nikdy sme nenaznačili, že by to tak malo byť. Povedali sme, že prímerie sa bude sústrediť na Irán a spojencov Spojených štátov, Izrael a štáty Perského zálivu. Pokiaľ viem, Izraelčania by mali dostať podrobnejšiu správu, keď nastúpia do lietadla, ak sa na to podujali. Úprimne povedané, aby sa trochu zdržali v Libanone, pretože chcú zabezpečiť, aby naše rokovania boli úspešné. Nie je to preto, že by to bolo súčasťou prímeria. Myslím si, že Izraelčania sa nás snažia pripraviť na úspech a uvidíme, ako sa to vyvinie v nasledujúcich dňoch. Ak Irán chce nechať tieto rokovania zvrútiť sa do konfliktu, v ktorom sú napadnutí kvôli Libanonu, niečomu, čo s nimi nesúvisí a čo sme nikdy nezahrnuli do prímeria, konečné rozhodnutie je na nich. Bola by to hlúposť, ale rozhodnutie je na nich. Pán viceprezident, Irán naďalej blokuje Hormuzský prieliv. Máte nejaké očakávania, kedy bude tento prieliv znovu otvorený? No, dnes sme už zaznamenali zvýšenie premávky, očakávame zvýšenie premávky aj zajtra. V skutočnosti vidíme náznaky, že prieliv sa znovu otvára. Keďže ceny ropy klesli, energetické trhy si už tento pohyb uvedomujú. Ale prezident bol veľmi jasný.
Dohoda je prímerie. Rokovanie, v ktorom my ponúkame toto a oni ponúkajú znovu otvorenie prielivov. Ak to neuvidíme, prezident nedodrží podmienky, ak to Iránci neurobia tiež. Pán viceprezident, Karolína Levitová povedala, že ste boli kľúčovou osobou v týchto rokovaniach. Mohli by ste nám pomôcť lepšie pochopiť vašu úlohu a či váš známy odpor voči zahraničným vojnám bol rozhodujúcim faktorom, ktorý z vás urobil kľúčovú osobu v tomto? No ďakujem za to, čo povedala Karolína. Moja hlavná úloha bola, že som strávil veľa času na telefóne, vybavoval a prijímal hovory. A opäť, som spokojný s výsledkom. Myslím si, že prezident dosiahol dobrú dohodu pre americký ľud, ale Iránci musia urobiť ďalší krok. Inak má prezident niekoľko možností, ako sa vrátiť k vojne. Viete, či Iránci požiadali, aby ste sa zúčastnili rokovaní? O tom neviem, bol by som prekvapený, keby to bola pravda. Zapojil som sa, pretože som chcel niečo zmeniť a samozrejme myslím si, že tí, ktorí tam denne rokujú, boli Steve a Jared. Urobili to dobre, ale budeme na tom ďalej pracovať ako tím, ako vždy. Pete bol veľmi nápomocný v oblasti armády a Marko bol tiež dosť zapojený. Pracujeme efektívne ako tím. Posledné dni som strávil veľa času na telefóne, ale sme radi, kde sa teraz nachádzame. Pán viceprezident, ako môžeme povedať, že Irán plní cieľ zabrániť získaniu jadrovej zbrane, ak stále majú obohatený urán? A aký je plán na odstránenie uránu? No, pozrite, chcem povedať, že toto bude jedna z hlavných tém rokovaní. Chceme, aby Irán nemohol vyrobiť jadrovú zbraň. Chceme jadrové palivo, čo je niečo, čo prezident veľmi jasne zdôraznil. Opäť, uvažuje sa tak, že Spojené štáty majú určité požiadavky a veci, ktoré chceme. Iránci majú veci, ktoré môžu získať rokovaním. Čím viac nám ustúpia, tým viac získajú z tohto rokovania. Prezident spomenul uvoľnenie sankcií. Hovorí sa o ekonomických partnerstvách a podobných veciach. To sa nestane, pokiaľ sa Iránci pevne nezaviažu zastaviť vývoj jadrovej zbrane. Prezident má všetky tromfy v rukách. Máme veľký vplyv a veľa vecí, ktoré môžeme urobiť. Ale v tejto chvíli sme v dobrej pozícii. Prosba vymazania iránskej civilizácie z mapy je stále na stole a je spravodlivé držať 90 miliónov Iráncov pod touto hrozbou kvôli činom ich vodcov. Za situáciu v krajine v Iráne je zodpovedné vedenie. Americký prezident jasne povedal, že Spojené štáty majú tu veľký vplyv, vrátane ekonomického. Máme vojenský vplyv. To, čo hľadá, je zabezpečiť bezpečnosť a uzavrieť dohodu, ktorá bude dobrá pre Američanov. Pozrite, povzbudzujem Iráncov, aby seriózne pristúpili k rokovaniam. Videli sme niektoré náznaky, že to urobia. Videli sme aj niektoré náznaky chvastania sa. V zásade sme v dobrej pozícii. Kanály boli znovu otvorené. Prímerie v EFE. Ak porušia dohodu, potom budú čeliť vážnym následkom. Ale vymazať ich z mapy je niečo iné ako ekonomická alebo vojenská páka. Prečo je tento typ jazyka užitočný v takomto scenári? No opäť, prezident Spojených štátov hovorí, že pokiaľ Iránci neurobia správnu vec, bude mať vážne dôsledky pre režim. Samozrejme, nechceme, aby iránsky ľud trpel, ale máme veľký vplyv, ktorý by prezident Spojených štátov mohol využiť. A preto si myslím, že je také dôležité, aby Iránci rokovali v dobrej viere. Dobre. X bol v posledných dňoch rozrušený článkom Free Press, ktorý tvrdí, že vysokí predstavitelia Pentagónu v januári, Rich Colby, priviedli kardinála Piera do Pentagónu. Koho priviedli? Kardinála Christopha Piera do Pentagónu. Bohužiaľ, nevidel som tu reportáž. Podľa Free Press povedali, že americká armáda má veľkú moc, môže robiť čo chce a cirkev by ich mala podporovať. Zdá sa vám toto posolstvo správne? Je to niečo, čo vy teda... Ja nechcem neúctivo hovoriť o kardinálovi, ale neviem, kto je kardinál Christophe Pierre. Embaixador na Santa Sé do Israel. Dobre, už som ho poznal, prepáčte, len som si naozaj nespomenul na meno. Nikdy som tu reportáž nevidel. Rád by som sa porozprával s kardinálom Christophom Pierrom a s našimi ľuďmi, aby som pochopil, čo sa naozaj stalo. Je vždy zlé vyjadrovať sa k nepotvrdeným príbehom, takže to teraz robiť nebudem. Pán tajomník, čo sa týka otázky obohateného uránu v Iráne, vidíte možnosť, že by vláda súhlasila s tým, aby Irán mohol pokračovať v obohacovaní uránu na civilné jadrové účely?
Pozrite sa, prezident povedal, že nechceme, aby Irán mal schopnosť vyrobiť jadrovú zbraň. Prezident zopakoval, že nechce, aby Irán obohacoval urán na získanie jadrových zbraní a aby sa vzdal paliva. Budeme to požadovať v rokovaniach a uvidíme, aké budú iránske ústupky. Ak vynaložia úprimné úsilie a dajú nám to, čo je potrebné na úspešné rokovanie pre bezpečnosť amerického ľudu, na druhej strane je veľa v stávke. Ak nám nedajú to, čo potrebujeme, veci sa zhoršia. Ale som optimista, že Iránci budú rozumní a budú rokovať v dobrej viere. A váš vyjednávací partner v Iráne, viem, že Kevin sa na to už tak trochu pýtal, ale on v podstate hovorí, že nedôverujú Zevovi. Viete, on tweetol, že 3 z 10 bodov v návrhu prímeria už boli splnené. Nedôverujú Zevovi. Čo si myslíte o tom, že to tweetol pred začiatkom rokovaní? Takže v skutočnosti mi to prišlo zaujímavé, pretože som ten tweet od Galibafa videl len pred pár minútami a dovolte mi povedať pár vecí. V prvom rade povedal, že pred rokovaním existuje niekoľko bodov nesúhlasu. No, to by malo znamenať, že existuje veľa bodov zhody, pretože koluje 15-bodový plán, koluje plán bodov. Ak je frustrovaný 3 otázkami, v skutočnosti to naznačuje, že existuje veľký konsenzus. To je prvý bod. Druhý bod, aby som odpovedal na každú z týchto otázok a všetko som si veľmi pozorne prečítal, dovolte mi povedať nasledovné. V skutočnosti sa pýtam, ako dobre rozumie angličtine, pretože niektoré veci, ktoré povedal, nedávali v našich rokovaniach zmysel. Ale pokiaľ ide o tie 3 body, poprvé hovoril o údajnom útoku v Iráne ako o porušení prímeria. Prímeria sú vždy komplikované. Hodinu potom, čo prezident oznámil prímerie, Iránci odpálili niekoľko rakiet. Izrael následne odpovedal. Rovnako ako arabské krajiny v Perskom zálive, takto vyzerá prímerie. Žiadne prímerie neprebieha bez určitej turbulencie. To, čo sme dali veľmi jasne najavo, je, že chceme zastaviť bombardovanie. Chceme, aby naši spojenci prestali s bombardovaním a chceme, aby to isté urobili aj Iránci. Vidíme náznaky, že sa veci uberajú správnym smerom, ale bude to chvíľu trvať. Druhá vec, ktorú Golibaf povedal, a opäť som to považoval za fascinujúce, bola, ako povedal, odmietame sa vzdať práva na obohacovanie. A pomyslel som si pre seba, vieš čo? Moja manželka má právo skočiť s padákom, ale nevyskočí z lietadla, pretože máme dohodu, že to neurobí. Lebo ja nechcem, aby moja manželka skákala z lietadla. Nerobíme si veľké starosti s tým, na čo tvrdia, že majú právo. Záleží nám na tom, čo naozaj robia. A myslím si, že prezident bol v otázke obohacovania veľmi jasný. Naša pozícia v tejto veci sa nezmenila. Myslím, že tretia vec, ktorú povedal, bol to Libanon, správne? Opäť si myslím, že je to pochopiteľné nedorozumenie, ale ani my, ani Izraelčania sme netvrdili, že by to malo byť súčasťou prímeria. Ešte raz, pracujeme na riešení týchto otázok. V zásade sme na správnej ceste. Máme pred sebou veľa práce. Iránci musia v tomto rokovaní veľa prijať, ale máme silnú pozíciu a využijeme ju. Dobre, ďakujem všetkým, šťastnú cestu domov. To nejde.